mám problém. Od 9:00 už nemôže byť na počítači. Mamina vypne Wi-Fi. To môj otec už vzal detskú poistku aj na telku. A to moja mama mi nedovolí si niečo objednať. Mne sa dá čísla z kreditky na internet. Čože? Čo tvojí? Záleží od rodiča. Ja mám len jedného. A to je chyba. Mám to. Poviem otcovi, že chcem ďalšieho. Otca? Rodiča. Tatko Bruno mi dovolí robiť si, čo chcem. Občas aj zabudne, že som doma. A ostatní? Mamina Kamila je stále v robote alebo na mobile, takže mám pohodu. Tato Maroš je prísny, ale rád so mnou robí veci. Vzal ma do zoo. A ešte máš koho? Mamka Olga. Tá je najprísnejšia. Ale keď jej poviem, že ju mám najradšej, tak je vždy na mojej strane. Oco odpísal, že na tom pracuje. Nech sa nebojím. Budem mať nového rodiča!